Čo je to gamerbug a prečo ho mám rád? Prvá vec je to, že je to dobrá vec na sústredenie pri gamingu a pri nejakých veciach, ktoré robíte a ste vyrušení od toho. Druhá vec je o tom to, že majú dokonalé príchute a sú tam veci docela lacné, teraz majú zľavy. Mali by ste to kúknuť, link dole v popise alebo v komentároch, podľa toho, kde to dám. Tretia vec na tom, čo sa mi páči, majú niektoré veci zadarmo. Len stačí ich trošku sponzornúť, alebo proste, jak vám to mám povedať, je to proste super. Oni majú zadarmo niečo, keď si dačo kúpite, alebo máte niečo, na ich stránke to tam je. A gamerbug je dobrý aj kvôli tomu, že je extra ľahký na získanie. Dá sa objednať na ich stránke, tak som povedal, link dole v popise alebo v komentároch. A nie je to až tak drahé. Je to docela lacné, zadarmo donášanie na Slovensko, Česko, do celej Európy. A keď chcete začať váš nový biznis a začať si zarábať nejaké tie eurá, také malé alebo také väčšie, podľa toho, že aký ste youtuber, možno podľa toho, že ako sa im bude páčiť. Podľa mňa myslím, že je to dobrá vec pre nich, aj pre nás, menších content kreatorov. A proste si musím hodiť toto ich logo takde. Lebo ja som joinul ich aplikáciu Ambassador program. Je to dokonalá vec, zlepšilo mi to život. Len to, že tam treba dať vašu adresu, keď sa chcete registrovať, a musíte počkať 2 týždne na to, aby ste mohli začať aj vypromovať ich za 2 týždne môžete, keď skoro za 2 týždne môžete si sa joinúť do ich Discordu. Majú tam dobrú komunitu, aj dobré módy a stav. A dá sa to extra lacno kúpiť, nie je to drahé. Majú tam také veci, ktoré nedostanete v Československu, ani skoro v celej Európe, iba vo Fínsku to získate. A áno, ja zatiaľ nedostávam zaplatené, ale proste ich vypromujem lebo majú tie produkty fakt dobre, sú kvalitné. Kamaráti skúšali bezkofeínové, niektorí aj kofeínové a povedali, že je to dokonalé. Nakúpili si toho zásoby, teraz sa im to páči. Majte sa pekne. A ešte kúknite na tieto dobré vitamíny. Kamarátom chutili, aj mne. Takže, pápa.